To vyzerá famózne. Pozrite. Sú chvíle, kedy závidím aj sám sebe. Čaute priatelia a vítajte späť so mňou v prírode. Máme teraz taký upršaný deň, ale však čo sa dá robiť, s tým sa musí počítať, bolo dlho sucho, tak je to pre tú prírodu super a ja som sa dneska rozhodol, že strávim deň v jaskyni, že sa pôjdem niekde ukryť pred týmto dažďom v takej malej partizánskej skrytej jaskyni, tak ako kedysi partizáni sa tam skrývali pred niečím iným. Ja sa tam budem skrývať pred dažďom a čo? Plánujem si tam spraviť nejaké dobrodky, uvariť úplne takú špecialitu. Ja keď mám chuť na udené koleno, tak si robím troška na taký iný spôsob, takú oravskú slaninku varenú, dám tam, však to uvidíte, to bude špecialita, tak proste poriadny kus masa a budem si užívať ten deň v tej jaskyni, ale musím tam dôjsť, takže uvidíme, len sa tam bude klzať, jak tam pôjdem, lebo to je dosť vysoko na takých skalách. No uvidím, snad tam dojdem a vy si isto nenechajte už toto video. Takže moja prvá výzva začína tuto. Ja musím sa nejako vyškrábať po týchto skalách aj z hore a hore do toho hustého porastu, kde nájdem skrytú tú moju jaskyňu partizánsku, do ktorej sa chcem ja dostať. A je to tu dosť premočené, takže bude to taká výzva. Šmíka sa jak sviňa. Je tu premočené jak šlak, ale tak čo sa dá robiť? Ani partizáni to nemali úplne jednoduché. Niekedy si hovorím, že či by mi nebolo lepšie doma robiť videá z domu, nejaké tie za počítačom komentovať všelijaké rýchlo kvasené celebrity a asi by to bolo pohodlnejšie a tuto nemusel by som sa báť každú chvíľku, že sa niekde pošmyknem na kameni alebo na mokrom dreve a zletím dole. Tak ale to by už nebol by to ten správny adrenalín, ktorý milujem a aspoň mám tu pokoj aj kľud v tej prírode, aj keď som tu sám a to milujem a ja sa už teším do tej jaskyne.
Takže ja už som celkom vysoko a odtiaľto by som už nechcel spadnúť tam dole, takže týmto smerom bude skrytá tam v tých skalách tá jaskyňa, tak už by som tam pomaličky mal byť konečne. Tam dole, tam sme si není všetci rovní, ale príroda má jednu skvelú vlastnosť, že je úplne jedno, kto ste. Ku každému sa správa rovnako a má pre neho tu prichystané rovnaké podmienky a to je tá jediná spravodlivosť, ktorú nájdem v tej prírode. No priatelia, ja som konečne v tej jaskyni a už tu môžem relaxovať, oddychovať a pôjdem si to tu troška zutúniť, pôjdem si povyťahovať nejaké veci a potom sa pomaličky pustím aj do toho varenia, ale hlavne tu chcem dneska byť v tomto daždivom počasí a užívať si deň v jaskyni. Takže priatelia, takto vyzerá nejako tá moja jaskinka. Už mám rozložené nejaké tie veci. Ešte aj tu mám. Takže nejako takto a môžem už ísť relaxovať. Stoličku mám tiež, takže paráda. Pohľad z jaskyne vyzerá takto, stále nám prší, čiže už som spokojný, že nemusím teraz niekde moknúť a som tu skrytý v tej jaskyne, takže paráda. Tichá noc, tmavá noc, krásna je, partizán na horách bojuje. Tak ja už takto relaxujem v tej jaskinke. Pôjdem si teraz, lebo však to počasie je také, aké je aj chladnejšie, je to cítiť tu, tak si pôjdem spraviť najskôr teplý čajk, kým sa spustíme na tú dobrodku. Proste nech tu mám aj niečo teplého a potom sa už teším na to poriadny kus masa vareného, to bude jak na spôsob vareného kolena a ja to mám strašne rád, keď je to také teplé, tak to si so mňou vychutnáte. No, dneska budeme variť na liehovom variči. Nech tu máme pocit, že je tu poriadny oheň. No, si ho zapálime. Nech sa mi rozhorí. Varič mám rozhorený. No, som troška nedomyslel na túto konvičku.
Ale nevadí. Zohriať sa na tom uvariť čajík bude dať. Len ten povrch je troška iný. Vidíme. Voda, sviňa páliva nám zovrela. Takže vodička zovretá. Kúpnem si tam z tohoto čajíku. Tropický čaj. Však sme skoro v trópoch. Tak. Nechám si ho tam pekne luhovať. Kým je ešte teplý, dám si tam troška cukru a tak nech sa mi to ľahšie roztopí. Troška hnedého cukru a tej limetky. Aká si je vnútri hnedá. Snad to nebude na škodu. No. Kvalita za rozumnú cenu. No. Keď už je to exotický čaj, už je to čistá exotika. No. A ja si môžem tu zatiaľ vychutnať tento skvelý teplý čajík. Výborný, výborný. Tak to chutí neskutočne. Len obyčajný čaj, keď si tu človek dá, tak je to úplne o niečom inom. A ja už pôjdem pomaličky na to poriadne mäso si pripraviť. Takú špecialitu, ktorú si človek môže narýchlo pripraviť v prírode, lebo nemusí sa to variť tak dlho ako to koleno a chutí to veľmi, veľmi dobre a je to pecka. Takže priatelia, tu vidíme nejaké tie suroviny, čo budeme na to potrebovať. Kotlík už je na mieste. No čo, vodu na varenie, tam mám nejakú sol, tu mám nejaké korenie rastcu, bobkový list, nové korenie, čierne korenie, nejaký cibulku a cesnačík. A to by malo doviesť tento kus, no samozrejme bez tej slaniny by to nešlo. A toto všetko, keď to spolu povaríme, by nám mala vzniknúť neskutočná dobrodka, tak už sa na toho fakt skutočne teším.
Znova si zapálime tento varič. A dáme tam vodičku a potom ostatné ingrediencie. Voda je základ. No a my môžeme tu proste ísť nahádzať všetky tie ingrediencie a už niečo nám z toho dobrého vznikne. No. Vodička sa už pomaličky začne variť. Šupnem tam tú slaninu poriadne do tej vodičky. Tak. No. Potom pridáme nejakú tú cibulku. Troška ju očistíme. No. Nech je čistá. V rámci možností. No. Ostatné sa musí vyvariť. Troška cibulka, nech tam pláva, cesnačik, to tam môžem dať aj v celku. Tak. A ideme. A už tam dám len tie korenia. No. Nechce sa im ísť dobrovoľne. Tak musíme, priatelia, všetko poriadne odhadom. Troška nového korenia. To tu máme. Troška rastce si tam dám, čo som si ešte nedal, no, čierne korenie, trocha pepše, či nové korenie, predtým som tam dal čierne korenie, že už sa v tom strácam. No, ne no, ja blázen, ja som kúpil namiesto čierneho korenia, kúpil som dvakrát nové, no, tak čo už no, vidíte, však sa mi to zdalo ako si veľké, ale chcel som tam dať čierne, no, tak, chybička sa vloudila. Troška bobkového listu. A teraz to len prisolíme. Skvelý rýchlo recept. Všetko odhadom. Dobre. Aj, chybička sa vloudila, no čo, také veci sa stávajú, no nič. A teraz to už len necháme variť, priatelia. Pozrieme sa do toho kotlíka, aby ste videli, ako to vyzerá. No, všetko tu pekne hrá spolu. No. Troška premiešam, však ono sa to roztopí. No,
slaný je dosť. To by aj stačilo. No priatelia, vidíte, ja to tu už takto mám ten kus slaniny. No. A teraz si spravíme toho, uvaríme tú slaninku poctivo v tomto všetkom tomko náleve. A už nič, už to iba nechám variť. Nejakú polhodinku, nech sa to varí. No. A verte, že to bude paráda. Tá vôňa je neskutočná. Puknem sa na to. Je to samozrejme horúce. Ale to je polievečka. Slaninkový vývar. Ale teraz mi nejde o vývar. Ide mi o tú poctivú slaninku a no, čo je lepšie, jak si takto človek môže to užívať a takúto dobrotu pripraviť. No, nech sa to pekne varí. Aby ste nepovedali, že som sviňa, tak vám dovolím nakúknúť pod kapotu. No. Ako nám to vyzerá. Vyzerá nám to fajne. Je poriadny kus masa. Pekne sa var. No, stalo sa to, že mi došlo palivo, takže liehový varič tiež má nejakú svoju kapacitu. Čiže keď chceme niečo viac valíriť, tak musíme mať so sebou náhradné. Zapálime a pokračujeme. Pokračujeme k vareniu. No vidíte, už som doplnil to palivo, takže sa mi to tu pekne varí. Nie sa kam ponáhľať, dneska ja tu celý deň relaxujem od rána, takže no dobre, však to, čo si to natáčanie zabere toho času veľa, ale ja popri tom relaxujem, čiže ja to robím tak pomaličky, nikde sa neponáhľam, všetko si pekne vychutnávam, aby som to spojil, príjemné s užitočným. A jak sme sa bavili o tom doplňaní toho paliva, tak vždycky, neviem, či to niekto by ho to napadlo, ale pre istotu radšej to poviem, vždy to tam dávajte, keď je už hlavne nie keď je zapálený, troška vychladnúť a dolejete a zapálite, lebo samozrejme boli aj také prípady, lebo však je to tam také palivo, čo ide aj do takých biokrbov, čo doma človek môže používať a
Boli pár prípadov, že ich to napadlo, keď to horelo, dolievať tedy to palivo a to akurát zblknete aj vy, aj všetko naokolo, takže pozor na to a vždy to doplňať, až keď to troška vychladne a pokračujete. To len taká vsúka, nech to má, jak sa hovorí, nejakú tú pridanú hodnotu pre ďalšie generácie a pre to ľudstvo. Tak na zdravíčko. No a nám sa to pekne, priatelia, už dovarilo. Už to len tak som nechal dojsť. Ja sa posnažím ten celý kus nejako vybrať. No, to vyzerá famózne toto. Ja. No priatelia, výborne. Ja tu mám k tomu ešte uhorky a chrén. No. Chrén musí byť. To sa k tomu pýta. No. A uhorky tiež. No. No a ešte mi niekto povedzte, že toto by ste si nedali. No. S Pánom Bohom toto. Jaj. Sa na to tak teším, že ani neviete ako. No. Bude dobrota toto. No priatelia, nehnevajte sa, ale ja sa fakt už do toho musím pustiť, lebo toto bude ja už toto bude hostina. Joj. Po celodennom si toto zaslúžim, snáď. A mi doprajete. No, nehovoríte, že by ste si aj vy teraz čosi dobre dali. Ty kokos. Pozrite na to. Takéto teplúčke, keď je to ešte. Joj. To ide samo. Hovorím, toto je jak udené koleno. No toto. Joj. Ty kokos. Normálne, že priateľa, ešte raz sa pozrite, to je masíčko. To je neskutočné. Pozrite. Sú chvíle, kedy závidím aj sám sebe. No ale toto je neskutočná. To bude papina. Wow. A mi nič nezostáva sa len do toho pustiť. Jaj. Toto je aj zázrak. Jaj. Fantázia. Kto toto nevyskúšal, tak to je. A keď sú ešte také teplé, neskutočné. A keď tú oravskú slaninku spravíte takýmto spôsobom,
Povaríte ju. Koľko som mohol variť? No možno aj hodinku necelú. No ale fantastická. Toto je. Peťka mi zase, keď to uvidí to video, bude hovoriť, že zase čo som si robil, keď som sám. A keď zase pôjdeme s ňou a povie, že zase dám nejakú gebuzinu. No, je výborné. No. Toto musíte vyskúšať. To je neskutočné. Po celodennom dni takáto odmena. Fantázia. No ja toto asi všetko zjem a kokos, ja neviem ako sa dostanem odtiaľ to. Neskutočné. Kokos. Ja toto všetko zjem. Amen Dolores. Partizáni hľadovali a ja tu jem toto. No s Bohom. Toto nie je normálne, toto je obžerstvo. Obžerstvo. Toto je hrozné. Hrozné. Priatelia moji, no nehnevajte sa na mňa, ale toto už je obžerstvo. Odtiaľ, potiaľ. Toto už bolo aj na mňa moc. Ježišmária, to bolo strašne veľa, toho bolo a teraz mi je tak tak zle, že ja asi už ani domov dneska nedôjdem. Nevadí. Ešte si tu troška budeme ja relaxovať, skôr teda tráviť toto jedlo, kým sa až odvážim ísť dole tým strmým, mokrým kopcom, aby som sa neskotúlal dole, tak. Ale bolo to vynikajúce, fakt, akože to je pecka, keď si takto urobíte tú slaninku, tak to stojí za to a keď je to také teplúčko, sa vám to až rozplýva na tom jazyku, takže je to pecka, ale toto bola porcia asi tak pre dvoch aspoň, no toto už potom je to už obžerstvo a to už nie je dobré, tak ale tak budeme to vyhadzovať, to nie, takže to nejako budem musieť stráviť. Dúfam, že sa vám, priatelia, páčilo takýto zážitkový deň, aj keď upršaný, ale zase to bolo úžasne, tu som bol skrytý, mohol som tu troška vyschnúť a pomaličky sa ja pôjdem ešte pobaliť tie veci a ešte tu budem chvíľku, jak som spomínal, tráviť, aj čas a jedlo tráviť, takže musím to stráviť a my čo, priatelia, budem rád, ak ma oceníte nejakým tým lajkom za tú moju snahu, lebo dneska to človeku zabere kopu času, kým niečo natočí v takomto štýle. Budem rád za odber, jak tam dáte, kto ešte nemáte. No a komentár samozrejme vždy poteší, priatelia. A to by bolo všetko, priatelia, a my sa vidíme niekedy zas na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Bože, ja si tu zomrem, tak sa držte a čaute. Zazvonil zvoniec a obžerstva bol koniec.
vysokou horou obklopená. Dedinka moja spí, tam prežila som šťastné chvíle a môjho detstva sny. Tam rástla som jak jedli